A my tu máme nejako všeobecne tento problém, že to možno nesúvisí len s chorobou alebo s Downovým syndromom ako takým, ale veľakrát máme predsudky voči ľuďom, ktorí vyzerajú inak. Ale väčšinou som sa stretol s tým, že tí ľudia, ktorí to zažili, tak dostali toho človeka ako dar. Oni sú veľakrát veľmi čistí, s neporušenými emóciami a že sú veľmi ako keby pravdiví v tom. A vlastne táto pravdivosť na nich pôsobila skoro vždy liečivo. Dobrý deň. Volám sa Dorka Učková. Ahoj, Dorka, ja som Kamil. Ako bolo na koncerte? Perfektne. Na ktorom myslíš? Na Svetom Antone. Na Svetom Antone? Tam bol nejaký koncert? Fredzar. Aha, tak tam som nebol zrovna. Aké bolo? Ale bol určite dobrý. Ty tiež hráš v nejakom filme teraz? Áno, áno. A čo, dobre sa ti spolupracovalo s chalanmi? Dobre. Áno, boli príjemní? Uh-huh. A čo bolo najzaujímavejšie? Najviac sa mi páčilo, ako som hrala fumbal. Áno? Asi, akože to si ešte nikdy predtým nerobila? Nikdy. A zrazu si zistila, že to vieš? No. Ahoj. Ahoj. Tešilo ma. Drž sa. Ďakujem. Ale predsudky väčšinou vznikajú z toho, že o tom nevieme nič. A že sa bojíme niečoho, čo sme nikdy nevideli, lebo sme to nezažili. A toto je presne to. Takže každému človeku by som doporučil trochu vedieť viac a zbaviť sa predsudkov.